Projekt Bystrická folklórna haravara už beží niekoľko rokov. Ak dobre počítam, tak je 16. ročník. Takže na jednej strane ten nastavený systém funguje a je dobrý. Takže každý rok môžeme od haravary očakávať doobedné školy tanca, nejaké prednášky s odborníkmi, poobednú súboriádu, to je program akoby olympiáda folklórnych súborov, také zábavno-súťažné popoludnie. Večer je gala program bystrických folklórnych súborov a hostí a v noci alebo do noci tanečná zábava pri živej ľudovej hudbe. Ročníci sa tento rok môžu na haravare naučiť tance z Liptova, z obce Východná, kde máme teda najväčší festival na Slovensku. To učí práve Jakub Filipko a Zuzka Palanová. Sú to tance skočného charakteru, starého štýlu. No a ja budem učiť potom tance z Pozdišoviec, to je krásna dedinka na Zemplíne, ktorá je významná teda významnými hrnčiarmi zemplínskymi, pozdišovskými, aj pozdišovskou keramikou. Materiál sa mi rozhodne páčil, aj keď možno bolo trošku rýchle tempo, aj mi horúco a som totálne spotený.